die Eröffnung unserer Herbstkunsttage hier in den Räumlichkeiten der Kreissparkasse Verden feierlich zu begehen. Dieses Jahr, zu unserem 25-jährigen Jubiläum, präsentieren wir Ihnen mal wieder etwas ganz Besonderes. Andy Warhol, Pop Art aus der Slowakei, Fragezeichen, Ausrufungszeichen, Fragezeichen. Už toľkokrát opakovaná a vo svete známa fráza Andyho Warhola "Ja pochádzam odnikadiaľ" ako odpoveď na otázku o jeho pôvode, spolu s menom tohto geniálneho zjavu umení vôbec sa Slovensko spája už viac ako 20 rokov. Vďaka hviezdnej sláve umelca, ktorá neutichá ani po prekročení prahu nového 21. storočia, sa dostáva aj Slovensko viac do povedomia sveta. Otvárať výstavu Andy Warhol Pop Art aus der Slowakei v tomto čase je pre nás veľkou zodpovednosťou, pretože v týchto dňoch beží vo svete viac veľkých výstav na tému Andy Warhol a táto, ktorú dnes otvárame, je iba fragmentom jeho života a diela. A predsa svetu chýba vedomosť o skutočnom poznaní Warhola, nie iba ako superstar hviezdy, ale aj umelca, ktorý sa sám nepovažoval za umelca, ale aj za robotníka pop artu. Vážení priatelia, ak naše úsilie pomôcť prezentácii umenia prinieslo v tomto prípade hoď iba krôčik ďalej k poznaní života i diela Andyho Warhola, kráľa pop artu a jeho osobnosti, ktoré sú tu prostredníctvom svojich výtvarných výpovedí, naše gesto má zmysel. Verím, že táto slávna udalosť osloví každého milovníka umenia, spomene si na dnešný slávnostný deň a príjme pozvanie k nám do Múzea moderného umenia Andyho Warhola v Medzilabociach. Dovolte, aby som aj za kurátora nášho múzea, doktora Michala Bicka, poďakoval organizátorom tohto podujatia úprimne zo srdca so všetkým a zaželám vám všetkým príjemný zážitok. Takže ďakujem za pozvanie. Lassen Sie mich bitte schließen in der Hoffnung meines Mottos. Die Kunst kann die Menschen nicht retten, aber mit Mitteln der Kunst wird ein Dialog möglich. Kommen wir ins Gespräch über Kunst, Land, Andy Warhol und so weiter. Schauen Sie sich ruhig die Karte Europas an. Die Slowakei liegt wirklich im Herzen Europas. Ich bedanke mich dafür.